Oblasť informačných technológií zohráva v Košiciach dôležitú úlohu a v našom meste má silné zastúpenie. Potvrdili to aj čerství absolventi vzdelávacieho programu Digital League. Ten program sa vytvárajú hlavne pre ľudí, ktorí končia školy alebo sú ešte študenti vysokej školy a majú napríklad rok, dva po tej škole, že chýba im ešte tá praktická skúsenosť. Program Digital League trvá 5 mesiacov a na jeho konci absolventi pretavia naučené poznatky do praktického projektu. S mojím tímom sme sa venovali vývoju aplikácie, ktorá sa nazýva GoToHelp. Táto aplikácia má za úlohu dostať ľudí na rôzne eventy a zároveň tiež pomáhať iným ľuďom. Čiže Go, choď na event a Help, pomôž niekomu inému. Tento kurz je ideálnou príležitosťou pre tých, ktorí chcú svoju profesnú budúcnosť naplno venovať digitálnym inováciám a informačným technológiám. Vyberáme skôr ľudí, ktorí už majú určité skúsenosti. Stačí aj keď majú tie teoretické skúsenosti, ale už niečo musia vedieť. A dôvod je to, že výstup toho programu musí byť ten digitálny produkt. Niektorí absolventi si vďaka Digital League okamžite našli prácu. Vďaka tomuto programu som získal mnoho nových známostí a vedomosti v odbore, ktorý som vlastne predtým ani neštudoval, ani v ňom nepracoval. A na konci tohto programu som si vlastne dokázal nájsť prácu práve v tom odbore, v ktorom som aj tu pomáhal vyvíjať túto aplikáciu. Mentormi, pod dohľadom ktorých prebieha celý kurz a ktorí pomáhajú mladým, sú skúsení odborníci z globálnych IT firiem. Výsledné produkty preto stoja za to. Produkty, ktoré vytvorili, tak majú potenciál taký, aby si tí ľudia alebo tí týmy vedeli založiť vlastné firmy. Nabrať množstvo vedomostí a skúseností v 5-mesačnom vzdelávacom programe Digital League, ktorý nakopne vašu kariéru, môžete aj vy. Stačí sa zaregistrovať do ďalšieho kurzu, ktorý začína už 2. septembra. Vyplňte registračný formulár na digitalleague.sk a pošlite svoj životopis. Pozor! Registrácia je možná iba do konca júla a kapacita je len 24 miest. Áno, odporúčila by som to jednoznačne. Tak sa poponáhľajte. Košický IT svet potrebuje nové talenty.